Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Ako sa volá hlavné mesto Rumunska? Bukurešť. Ktorý obraz zapadá do logickej rady? Keď to dám dokopy. Červené, červené. A červené bude na vrchu. Zostane tu len taký pásik jeden. Tak ako dostať z tých dvoch? Vyzerá to, že iba to, čo je obidve. Nie, som myslel, že čo je červené tam aj tam, bude vo výsledku. Toto by šlo. Len tu nie je. Že by sme to dali, že červené je jednotka a modrá je nula. A budeme to, čo modré, červené násobiť 0 krát 1, ale potom. Alebo rovnaká farba zostáva. Červená, rovnaká farba sa mení na červenú, tak. Modrá, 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 modrá. Rovnaká farba sa mení na červenú. Tu nie je nič rovnaké, tu je rovnaké toto. Takže takto, takto. To by malo byť Ečko. Dobre. Ktorý font písma je bezpetkový? Arial alebo Times Serif, Sans Serif, bezpetkový, dáme Arial. Druhá mocina 10, 14, 16, 17, 20, nie, 28, deleno 4. 5, 7, 10, 12, 13, 16, 1, 4 je 4. Najrychlejší vlak Pendolino. Východ európske pelmene, omeleta s jedinovým taštičky plnené mlestým mesom. Štyri, päť, z druhej strany päť, že by priemer, štyri, štyri, šesť, šesť, priemer je šesť. Jozef. Prvý alebo druhý? Dal by som asi druhého. Druhý. Jozef druhý. Kateřina Neumannová. Jazdovo behu na lyžiach. Karol IV. Bol ženatý 4 krát. 3, 1, 1, 3. 6. Španielským futbalovým klubom je Real Madrid. 1-8 mocniny trojky, tretie 125. 3 a tron a nepatrí tam jazda na koni. Toto v strede. Stanila toto ide na opačný kraj. Tak tu bude na spodu palička a na spodu šeska. Bretonsko je vo Francúzsku. Čo príde na miesto otáznika?
24, 28, 36, 38, 14, všetko dookola, 80, 95. Sardinia, Taliansko. Praské divadlo, semafor. 56, že by som dal. 59. 59, ako si to zapamätať. 59. No. Sú oproti sebe. A teraz ideme týmto smerom, tak by to muselo byť v tomto rohu. C-čko. Ak pôjdeme týmto smerom, tak by to bolo tu v smere alebo proti smeru. Pozrieme si, čo sú opačné. Opačné sú tieto dve. A toto je proti smeru. Opačné sú tieto dve. To je tiež proti smere. Proti smere k tomu spodnému. Spodné je toto. Takže proti smere by bolo Dčko. Neviem, či som to dobre dal. Nie. Cčko, opačne. Možno, že treba ešte pozerať aj stĺpce. Keby som dal Dčko, tak by som tu mal dve rovnaké. A každé je v inom rohu. Tam, tam. Nie sú to rovnaké rohy. No to ešte môžeme dať. Už by som to mohol vedieť v budúcnosti, že nesmú byť rovnaké rohy. Vyrovnáme to. Takže toto Ečko. Priepas v moravskom kráse, macocha. A je vodík. Česká republika. 93. Tá speváčka nikdy nehrala hlavnú úlohu muzikálny Kleopatra. Lucie Ondračková. 0,66. 3 životy. Takže čiernych je 5. Týchto vonkáši 2, 4, 8, 8 minus 5 je 3, 2, 6 minus 2 je 4. Bedžich, Smetana, Litomyšli. Bedžich, Smetana, Litomyšli. Jama a Kivadlo, Po. Zlatá medaila, 1998. David Goliáša zabil brakom. No. Na toto som stále neprišiel. 7, 5, 6, 7, 4, 3, 3. Nejako po dvojici, aké by som to bral, že... Ani to mi nie ide. 75, 56, 67. Neviem. 7, 3, 1. 7, 4, 1. Uščítovať 12, 18, 25. 25. Nehorný jad. Potom je 10, potom je 2. Čo to môže byť? 25, 10, 2. Netuším. Desať je aj tam. 9, 7, 9, 10. Nejako násobiť to mi. Nič nevychádza. 1 na 3 sú 4. No musím si len typnúť. Ja dám tam nejaké malé číslo. 0 nie, jednotku.
Minus dvojka. Čo tam musí byť minus dvojka? Prečo tam musí byť minus dvojka? Môžem na to prísť. Dva životy. Táto rybička z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto. Jeden. Nie. Dva. Tri. Štyri. To som počítal. Zabudol som, tak idem ešte raz. Táto z tohoto. Jeden. Nie. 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 Dva. Tri. Zem Františka Jozefa. Rusko. Zakázané mesto je v Pekingu. Odbory zamestnancov chránia. Ideme od konca. 17, 19, 24. Sa mi znamená, že to bol dvojnásobok, takže 12, 7, 10 a 2 je 12. Do, re, mi. Prorok Mohamed. Spasiteľ je pes Simpsonovcov. Knihu džungli Kipling. Všetka toľko bodov, strídla stredné. Takže vypadá dvojka, štvorka, peťka. Zostáva 1, 3, 6. Tu je špic, zostáva 3, 6. Tu je špic, zostáva 3. Nepatrí medzi trpazličie Mars. A posledné, najvydávanejšia kniha na západe je Biblia. 10 úloh, 4 krát toľko bodov. Dobre, som strieborný. 8 krát 6 je 48, 4 krát 9 je 36. 2 krát koľko bude 12? 2 krát 3, 2 krát 4, 2 krát 5, 2 krát 6. Bodiek. 5 a 6 je 11. 5 krát 6 je 30. Že by to tak bolo? Konečne som na to prišiel. 5 krát 6 je 30. 3, 0. 4 krát 3 je 12. 1, 2. 6 krát 4 je 24. 5 krát 2 je 10. Tu je akože 0, takže jednotka. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Dobre, dva životy, dúfam, že tam dojdem. Cancan, Francúzsko. Banastovi vieci. Robert Kodym. Robert Kodym, Banastové vieci. Robert Kodym. Bojovia. Kelti to boli. Čo chýba? Číslo. Keď to ščítam, tak to dostanem. 58 a potrebujem 16. Táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto áno, prvá nie. Nie, takže jedna. Makovník, makový koláč, nie? Slovenská republika, 1993.
Slnečnice Gok, Vincentko. To je deleno 66 deleno 6 je 11. Telefon Bell. Low price camion. Dve napovedi, no. Dobre. Spokojnosť. Hlavne, že som to domino vyriešil po dlhej, veľmi dlhej dobe.